musím sa zlepšiť, všetci sa musíme zlepšiť. Proste to série a je to tak. No jasné, tak. No jasné, tak určite vlastne, neviem, skrátka, neviem, proste tak to niekedy to vyjde, niekedy to nevyjde. Neviem, asi to je jedno, ne? A to je asi také štatistiky, asi nebudeme pozerať, keď sa hokej hrá na góly. Je to súčasť hry a som na to zvyknutý, ja sa rád bijem. Super, ty koksu, takých tu je veľa, také teplo tam robia, ale nie. Není vidno, strašné teplo. Mohli by pustiť klimu, ale asi šetria. Potrebujem vypnúť hlavu asi, ale tak by sme už mali, neviem, zjesť ten puk, tak je v rohu. A ja Slovensko.